Ahojte, v dnešnom videu vám ukážem, jak dať do stánku Robuxy. Vlastne neukážem vám, dám len link na tú stránku. Ináč, proste vám dám link tu. Proste vám dám proste do popisku. Čakajte, som to pokazil. Dobre. A tu si dáte, vytvoríte pas. Písate meno, popis, keď chcete môžete, keď nechcete nemusíte. Ja si dám tak. Tu si v priečinku môžete zmeniť hociaký obrazok. Môžete dať podpis, keď chcete, keď nechcete, nemusíte. A to dáte len vytvoriť pas. Máte pas. Mám to aj niekedy ešte. Kliknite 3 bodky. Máte otvoriť na novej karte. Čakajte. Otvoriť na novej karte. Tak. Tu máte toto. Môžete konfigurovať. Čakaj, čo? Dobre. Som myslel, že tak to nie je to. Môžete konfigurovať. Čakaj, nie. Počkaj. Aha, vlastne. Zle. Čakaj, nie. No, môžete aj tak, ale keď budete tu robiť už, budete písať meno, môžete dať predaj, zakliknite si túto položku, tu si nastavíte, koľko chcete Robuxov. Keď dáte 10, dajú vám 7. Keď dáte napríklad 2000, to bude 1400. Napríklad, si tam teraz, dobre, stačí. Dobre, takže teraz si dal ja napríklad 400, dostajem 280. Ja som teraz 500. Nie, dám si 400. To je vôbec nedobrí. 10 je 4. 0, 0, je 2. Aha, hej. Dobre. Tak. Užiť zmeny. A máte pas. Tu už len dáte zrušiť. A máte pas. A potom sa len odpojíte, napojíte a máte tu Robuxy. Stačí sa len spojiť, napojiť a máte Robuxy. Ľahké, ne? Ja vám dokonca ukážem, jak to urobím. Zrejte. Tak. Si nekúpia. A nekúpia, dobre. Odpojiť. Napojiť. Ustavíte stánok a máte. Takto si kúpia si. No, to by bolo všetko pre ešte videjko. Dajte like, dajte odber. Keď fakt nemáte odber, lebo 91% z vás, čo sa pozrie na moje videá, vlastne 99% z vás, čo sa pozrie na moje videá, nemá odber. Dajte like, odber a čus.